Židovský štát Izrael dnes v noci na ráno opäť uskutočnil barbarský útok a tento raz na školu, v ktorej spali nič netušiaci Palestínčania. Boli tam prevažne ženy a deti, to boli obyvatelia, ktorí už nemajú nič, ktorí sa tam len skrývali, boli to utečenci. A po tomto barbarskom útoku ostalo 60 ľudí, prevažne ženy a deti mŕtvych a veľké množstvo ťažko ranených. Vítajte na vlnách slobody, vítajte na rádiu Slobodné Slovensko. Vrátim sa ale minulý týždeň dozadu, keď v Amerike pri Židovskom múzeu atentátnik 30-ročný Elias Rodriguez zabil 2 pracovníkov izraelského veľvyslanectva. Samozrejme, treba aj tento čin odsúdiť. Nikto nám nedal život, tak nám ho ani nikto nemôže zobrať, ale niektorí ľudia a svet je už zúfali z toho, čo sa deje v Palestíne, a svet tejto genocíde zatvára oči. A slovenské médiá počas 3 dní chrlili stále informácie o tomto a samozrejme aj informácie z Ukrajiny, zábery, a na takouto genocidou, ktorá sa deje v Palestíne, kde denne zomierajú desiatky a desiatky ľudí, ani nie že ľudia, ale sú to prevažne ženy a deti, a títo obyvateľia, ktorí nezomreli rukou agresívnych židovských bojovníkov, tak zomierajú na podvýživu. Vidíte zábery, ale nie, bohužiaľ, z našich médií, že ľudia, tie detičky, ktoré sú tam o hlade, o smede, zomierajú na podvýživu a zomierajú od hladu. Teraz slovenské médiá a verejnoprávna televízia skoro v podstate není dňa, aby nedávali nejaké filmy so židovskou tematikou, dávajú filmy s holokaustom a takto masírujú ľudí, aby zakryli tieto zverstva týmito filmami, tieto zverstva, ktoré sa teraz dejú v Palestíne a ktoré páchá židovský štát. Na čo nám je Bezpečnostná rada OSN? Na čo nám je Najvyšší súd, Európsky súd pre ľudské práva, kde Benjamina Netanjahua označil ako zavojnového zločinca? Na čo sú tieto organizácie, keď to nik nedodržiava? Teraz minister Španielska, minister zahraničných vecí, navrhol, aby bolo na štát Izrael uvalené zbrojné embargo, a aj švédsky minister zahraničných vecí si dokonca predvolal izraelského veľvyslanca, ale nemecký minister Vadepul to odmietol. Vlastne tí Nemci, ktorí si hovoria, že chcú nejaký mier na Ukrajine, ktorí sa stavajú do role mierotvorcov, nech sa vyberú do Palestíny, nech sa idú tam pozrieť. Ale sú to štátnici z iných štátov, to ma nezaujíma, hoci ma to veľmi mrzí, že nereagujú na to, ale zaznamenali ste, vážení sledovatelia, zaznamenali ste, že by sa bol voči tejto genocíde, čo sa deje v Palestíne, náš politik nejak ohradil. Všetci mlčia. No čo, povedzme si to otvorene, každý sa bojí Židov, každý sa bojí do nich zavrtať, a oni čo sú už svetopáni, že si môžu dovoliť všetko, čo chcú. A vyzval by som ešte aj našich politikov z opozície, ktorí sa tak vehementne zastávajú Ukrajiny, ktorí vystavujú sanitku z nejakého boja z Ukrajiny. Choďte do Palestíny, choďte sa do Palestíny pozrieť, čo sa tam deje. Ale ja by som to už aj nazval tak, že Palestína už neexistuje. Palestína je zrovnaná so zemou a pár ľudí, ktorých tam už ostáva, čakajú na smrť. Bohužiaľ, a svet zatvára oči. A týmto na záver by som chcel vyzvať slovenských politikov. Vy nezatvárajte oči. Verejne tieto skutky, ktoré sa tam dejú, je to hotová genocída, je to peklo na zemi,
keď už to neurobíte, že sa tvrdo nebuchnete po stole, tak aspoň to verejne odsúďte. Ďakujem vám.